Moja prednáška, alebo teda moja referát sa bude týkať východisk a perspektív školskej mediálnej výchovy na Slovensku. Obsahom tejto prezentácie bude najprv popísanie teda aktuálnej situácie a víziev v oblasti v digitálnej dobe a v dobe informačného preťaženia. Potom sa pozrieme na nejaké výskumné zistenia, nielen o mediálnej gramotnosti na Slovensku. Potom prejdeme na mediálnu výchovu na základných školách, na prierezové témy a vzdelávacie štandardy občianskej náuky hlavne, ale aj etickej výchovy. Z toho sa odrazíme smerom ku gymnáziám, analýza kurikulárneho začlenenia tematiky médií na Slovensku a ku koncu sa presunieme do ŠVP, teda školského vzdelávacieho programu, štátneho vzdelávacieho programu 2023, keďže na Slovensku prebieha kurikulárna reforma, tak sa menili aj isté štandardy a ukážeme si, aký to malo dopad na mediálnu výchovu a vzdelávanie. No a nakoniec teda si pozrieme, ako to vyzerá konkrétne vo vzdelávacích štandardoch pre vzdelávaciu oblasť človek a spoločnosť. Východisko je také, že žijeme v dobe, keď sa očakáva, že tá mediálna informačná gramotnosť alebo gramotnosť bude jednou z základných kompetencií pre mladých ľudí, pre dospievajúcich ľudí. Ale tento predpoklad nie je úplne správny, aspoň podľa môjho názoru, pretože sú vystavení mladí ľudia rôznym informáciám, rôznorodým a potrebujú ich vyhodnotiť cez kritické myslenie a to nie je samozrejmosťou. K dôsledku neustáleho technologického progresu to, čo sme ešte pokladali za postačujúce, už momentálne nestačí v danej oblasti. Rozdiely sú v tom, že tradičné médiá kedy spočívali v televíznom spravodajstve, rozhlasových reláciách, dennej tlači, v nejakom gatekeepingu profesionálov, ktorí vytvorali obsah spoločne. Dnes v online priestore vidíme vplyv sociálnych sietí influencerov, máme mnoho nefiltrovaného obsahu, každý je tvorcom obsahu a ešte aj strácame prehľad. Čiže dnešní žiaci sa rodia už do multimediálneho informačného prostredia a fyzické a virtuálne svety sa prelínajú, hranica medzi hmotným a virtuálnym svetom sa vytráca. Nové hrozby v digitálnej dobe sú kyberšikana a sexting, čiže nové formy ohrozenia mladých ľudí, potom dezinformácie, hoaxy, nepravdivé správy, ktoré sa šíria až priam vírusovým spôsobom, vytvárajú virálny obsah, nenávisné prejavy, polarizácia spoločnosti a systematické šírenie nenávisti online a nakoniec spomenutí influenceri a manipulácia, čiže komerčný ideologický vplyv na mladých. A toto všetko je tak zložité, že pokiaľ tomu nepripravíme nejakú vzdelávaciu základňu na základných a stredných školách, teda hlavne na základných, tak sa nám to jednoducho vymkne spod kontroly, čo sa už momentálne deje. A na Slovensku je to tak, že sme zanedbali vývoj, dlho sme sa tomu nevenovali a teraz nás to dobieha. Rýchlosť technologického vývoja je obrovská, ale naše adaptačné schopnosti v školskom prostredí zďaleka nenapredujú takým istým tempom. A z tohto dôvodu teda neposkytujeme žiakom celistvý, systémovo prepojený a funkčný edukačný základ na naplnenie formulovaných očakávaní. No, teraz prichádza tá druhá časť na tie zistenia z výskumov. Tento konkrétne bol robený fakultou mediálnej komunikácie, nie som si istý úplne, uzrieme si celá metóda v Trnave. A zameral sa na školské vzdelávacie programy 82 gymnázií a 81 stredných odborných škôl zo všetkých krajov. A cieľom bolo zistiť, že do akej miery sú digitálne vzdelávanie, kritické myslenie, mediálna a informačná gramotnosť súčasťou kurikula. Kľúčové zistenia v digitálnom vzdelávaní, to je etablované, respektíve dostalo sa do povedomia vďaka tomu, že sa používajú digitálne technológie stále viacej na školách. Ale napriek tomu chýba systematická integrácia naprieč predmetmi a dôraz na pokročilé zručnosti. Kritické myslenie je deklarované ako cieľ, vieme, že všade sa o tom píše, ale v skutočnosti je veľmi zložité dostať to do tej edukačnej reality. Proste ten rozvoj je ponechaný na implicitné pôsobenie a chýbajú nám metodiky, nástroje na hodnotenie a koordinácia. A najväčší problémom je práve tá mediálna gramotnosť, lebo tá je najviac zanedbaná. Ak sa niekde objavuje, tak len formálne ako prerezová téma bez konkrétneho obsahu.
A dokonca bez časovej dotácie a metodickej podpory. Ďalšie zistenie nám ponúka štátna školská inšpekcia, ktorá zistila, že nedostatok vedomostí učiteľov poukázal na nedostatok vedomostí učiteľov, ktoré by umožňovali efektívne používať digitálne technológie vo výučbe napriek dobrej vybavenosti škôl. Ak máme v školách vybavenie technické a máme aj žiakov, ktorí už sú zvyknutí robiť s nejakými nástrojmi a nemáme učiteľa, ktorý to je schopný obsiahnuť a zaradiť do výučby, tak to niekde stroskotáva logicky. A naviaže sa tam na to aj občianska a humánna zložka, ktoré majú jednoznačné prepojenie na mediálny svet, no vo výchove a vzdelávaní sú dostatočne zastúpené. Už to dneska odznelo. Humanitné predmety ako občianka, etická a podobne sú aj na Slovensku predmetmi druhej kategórie. Nielen v Čechách, ale aj na Slovensku. Tento ďalší prieskum robila spoločnosť NMS Market Research Slovakia a pomerne nedávno, v júli 2025. A ukázalo sa, že ako sa na tom Slováci v ochote veriť hoaxom. 63% ľudí neverí hoaxom, čiže približne 2/3, ale ďalšia 1/3, tam už je to horšie, lebo sú dôverčivejší, a dokonca máme silných stupencov, 8%, ktorí veria až 6 a viac teóriám. Pozitívne zistenia teda sú, že 2/3 populácie dokážu odolávať hoaxom alebo konšpiráciám. Platí, že čím vyššie vzdelanie, tak tým menšia náchylnosť veriť hoaxom. A máme tu aj varovné signály, že tá jedna tretina stále verí hoaxom. Muži sú náchylnejší ako ženy podľa tohto prieskumu. A ako generácia Z je označená ako riziková skupina. A dokonca sa ukázalo, že je náchylnejšia veriť dezinformáciám ako generácia baby boomers, čiže to je najstaršia generácia, a to práve kvôli tomu, že táto mladá generácia, napriek tomu teda, že vyrastala mladá generácia s digitálnymi technológiami. Čiže nie, že by im to pomohlo, mladým ľuďom v orientácii, ale ich to viacej zmiatlo. Tuto to vidíme aj v grafickej podobe. No a čo sa týka tých zistení, že prečo teda verí generácia Z dezinformáciám, algoritmy sociálnych médií, ktoré vytvárajú informačné bubliny a filter bubbles, pasívna konzumácia, TikTok a Instagram, správy ako zábava, vplyv influencerov, dôvera rovesníkom a bez overovania faktov a informačné preťaženie, čiže nedostatok času kriticky hodnotiť tvrdenia. Ďalší prieskum Rady mládeže Slovenska, to je organizácia, ktorá združuje viacero organizácií mládežníckych, tak tá prišla ešte v októbri 2018 s ďalšími zisteniami a tie sa týkali práve mladých ľudí vo veku 15 až 24 rokov. Keď sa pýtali na názory na médiá, tak väčšina respondentov odpovedala, že ak sa k tým dostane informácia z dôveryhodného zdroja, tak už ho nepotrebujú ďalej overovať. Respektíve dôverujú len niektorým vybraným médiám či novinárom, preto čerpajú informácie len od nich. A keď sa na to pozreli ešte hlbšie, že ktoré zdroje overovania informácií používajú, tak ako zdroj overovania informácií najlepšie sú kamaráti a rodičia. Tuto to máme aj sumarizované. Čiže dôvera médiám, iba 56% mladých ľudí dôveruje tradičným médiám, vyše tretina sa prikláňa k alternatívnym portálom. Zdroje, z ktorých čerpajú informácie, často sú blogy, elektronické verzie tlače a sociálne siete. A overovanie informácií, len 16% si overuje vždy informácie z iných zdrojov. Hlavná metóda je rozhovor s rodičmi a kamarátmi. No a v roku 2013, on vie, že to už je 12 rokov dozadu, sa robil jeden výskum, ktorý sa týkal základných škôl, konkrétne až 567 základných škôl. A jeho cieľom bolo zistiť mieru zastúpenia mediálnej výchovy v obsahu vzdelávania, ako formy výučby a aj kvalifikácia učiteľov na mediálnu výchovu. Kritické výsledky sa ukázali,
90% učiteľov je nekvalifikovaných, nemajú žiadnu formu vzdelávania pre vyučovanie mediálnej výchovy. 24% škôl je úplne bez mediálnej výchovy, čiže sa nevyučuje v žiadnej forme na škole. 40% prípadov je integrácia do predmetov, čiže školy si povedia, že dáme tú mediálku do občianky, alebo do etickej výchovy, alebo do informatiky, ale s tým, že keď sa ich potom opýtali, že akým spôsobom ste to tam implementovali, ktoré konkrétne témy ste použili, tak odpovedali, že buď nevedia, alebo odpovedali témy, ktoré vôbec nemajú s mediálnou výchovou nič spoločné. A v 10% prípadov sa stalo, že škola mediálnu výchovu zaradila ako samostatný predmet, ale čo je to 10% doproti zvyšku. Nadväzujúcim problémom je to, že máme nekvalifikovaných učiteľov. Ako vidíte, etická občianka aj informatika majú obrovské percentá nekvalifikovanosti výučby. Čiže opakujem, keď nemáme kvalifikovaného učiteľa, ktorý nedokáže schopne odučiť ani ten obsah základný toho predmetu, ako môžeme čakať, že do toho pridá ešte nejaké témy mediálne. No, čiže máme tu celý rad varovných signálov, ktorým je potrebné zaoberať sa. Ukazuje sa, že je nevyhnutné formulovať do žiakov takých užívateľov technológií, ktorí budú hľadiť nielen na osobný, ale aj všeobecný prospech, budú schopní rozlišovať pravdu od lži, dokážu si pospájať súvislosti a celkovo aplikovať prístupy kritického myslenia a budú sa eticky správať v mediálnom prostredí. No, čiže doteraz možno označiť školskú prípravu v týchto bodoch za nedostatočnú a teraz sa pozrieme na to, že prečo to tak je cez analýzu kurikula. Konkrétne začneme štátnym vzdelávací programom 2015, ktorý je stále v platnosti, je to pre druhý stupeň základných škôl a je to vlastne dobiehajúci vzdelávací program ešte niekoľko ďalších školských rokov, kým sa neprejde plnohodnotne na novú verziu kurikula 2023. V cieľoch základných všeobecných pre výchovu a vzdelávanie nie je ani jedna jediná zmienka o mediálnej výchove alebo o mediálnej tematike. Až pri profile absolventa sa objavuje táto jedna pasáž, že používa informačné a komunikačné technológie pre potreby učenia sa a pre svoj život, vyhľadá a využije viaceré informácie a možnosti pri plánovaní úloh a riešení problémov s uplatnením zásad kritického myslenia. Problémom tu je, že je to iba formálne deklaratívne namiesto konkrétnych požiadaviek a nevytvára to dostatočné predpoklady pre ucelené podchytenie mediálnej tematiky. Je to len taký vstup, taký nejaký nástrel, z ktorého sa dá niečo odvíjať neskôr. Preto boli vytvorené v roku 2008, tak v Čechách aj na Slovensku, prierezové témy. Jednou z tých prierezových tém je mediálna výchova. Táto mediálna výchova je opísaná v ŠVP nasledovne. Teda je zdôvodnenie, prečo vlastne prierezová téma ako taká existuje. Rýchlo sa meniaca realita súčasnej globalizovanej spoločnosti s novými technológiami a sociálnymi zmenami ovplyvňuje postoje, hodnotový systém žiakov a ich konanie a táto skutočnosť sa musí odraziť aj vo vzdelávaní. Bol to dobrý zámer, aby sme si uvedomili, že máme tu nejaké potreby 21. storočia, ktorým sa musí škola prispôsobiť, aj cez mediálnu oblasť, ale zostalo to zaseknuté, pretože paradoxne vytvoril sa až príliš široký priestor na to, ako implementovať tieto prierezové témy do kurikula a nakoniec sa to proste zaseklo niekde medzi priestore, že školy si vybrali tú najľahšiu cestu odporu a tým pádom nebola tá téma poriadne implementovaná. Ukážeme si prečo. Jedna možnosť je urobiť to tak, že mediálnu výchovu dáte ako súčasť niektorého iného vyučovacieho predmetu povinného. Ako som povedal, občianska, etická, informatika. To znamená, že učiteľ, ktorý toto urobí, si musí do školského vzdelávacieho programu napísať, v ktorých konkrétnych bodoch doplňa učebné osnovy predmetu, o ktoré konkrétne témy, aby to obsiahlo mediálnu tematiku. To sa veľa učiteľom nechce. Ani nemusia dokonca, lebo majú iné možnosti. Stačí im urobiť nejaký projekt na škole a napísať tam pomočku do školského vzdelávacieho programu, že cez tento projekt máme ošetrenú prierezovú tému mediálna gramotnosť, alebo mediálna výchova teda. Urobia potom následne nejaké semináre a bloky, jednorázové akcie za školský rok a tým je to vybavené. A potom je tu ešte možnosť
zobrať disponibilnú hodinu, vieme, čo to je asi, voliteľné hodiny, ktoré sa dajú voľne rozdeliť medzi predmety a tu využiť na podporu mediálnej výchovy. Ako sme videli v tých zisteniach z tých výskumov, je to minimálne percento škôl, ktoré k tomuto siahne, pretože ak tomu siahne, musí nielenže zobrať hodinu z disponibilný, ktorú inak môže použiť na matematiku, jazyky, na iné predmety, ale zároveň musí byť napísaná celá učebná osnova, celý tematický plán, presný postup, ako vyučovať teda ten predmet. Čiže vo výsledku máme možnosť výberu najdostupnejšej formy pre školu, ale tá vedie paradoxne k formálnemu splneniu povinnosti, bez pridanej hodnoty. No, aby sme videli ešte, ako je teda definovaná tá mediálna výchova v texte, rozvoj mediálnej gramotnosti žiakov, schopnosti kriticky prijímať, analyzovať, hodnotiť a komunikovať širokú škálu mediálnych obsahov a zmysluplne využívať médiá. Upozorňuje sa na význam médií ako faktor ovplyvňujúceho vývoj osobnosti a socializáciu jedinca, orientácia v mediálnom svete a osvojenie si bezpečného zaobchádzania s médiami. Ten základ tam nie je zlý. Nie je zlý, len to zlyháva na tej aplikácii, tej prierezovosti. Dokonca je to ešte rozpísané podrobnejšie, že žiaci si majú uvedomovať význam a vplyv médií vo svojom živote a spoločnosti, nadobudnúť technické zručnosti potrebné pre používanie médií a médiá využívať zmysluplne, pochopiť pozitíva a negatíva, teda využívaní vplyv médií a ich produktov, získať kritický odstup od mediálnych produktov a rozpoznať mediálne spracovanú realitu a osvojiť si zodpovedný prístup pri využívaní médií na komunikáciu a vytváranie vlastných produktov. No, toľko prierezová téma a teraz, keby sme to chceli zachrániť na úrovni konkrétnych vyučovacích predmetov a pozrieme sa na vzdelávacie štandardy ŠVP, tak zistíme 6. až 9. ročník občianska náuka, 1 hodina týždenne v 4 ročníkoch, takmer žiadna zmienka o mediálnej záležitosti a mediálnej tematike. Toto je vlastne presne screen, ako vyzerá vzdelávací štandard v 8. ročníku a 9. Jediná zmienka o médiách je v ľudských právach a slobodách, identifikovať rodové stereotypy v okolí a médiách a potom ešte pri voľbe povolania sa nachádza výkonový štandard, orientovať sa pri výbere povolania z rôznych zdrojoch informácií. Asi uznáte všetci, že to teda nie je úplne aplikovanie mediálnej tematiky tak, ako by mala byť v komplexnosti. Sú to len útržky. Etická výchova je na tom lepšie, ale rovno poviem, že problém je v tom, že etická výchova sa učí ako, nie že nepovinný predmet, ale povinne voliteľný v alternácii s náboženskou výchovou. Čiže iba časť, približne polovica žiakov má etickú výchovu v škole. Ale v rámci nej máme samostatný tematický celok mediálne vplyvy, v ktorom sa má diskutovať o zámeroch tvorcov televíznych programov, analyzovať prvky mediálneho produktu, vystihnúť rozdiel medzi správou a komentárom, zostaviť zoznam zásad kritického diváka, zhodnotiť prínos médií v živote človeka, vytvoriť návrh vlastného mediálneho produktu a diskutovať o výhodách a nevýhodách internetu. Takže vidíme, že už to naberá isté kontúry, ktorými by sa dalo pracovať aj kreatívnejšie, ale stále je to iba jeden tematický celok, pár vyučovacích hodín. Inak sa to nespomína v etickej výchove iba na tejto úrovni. No a mediálna výchova na gymnáziách, posúvame sa teda na vyšší level. Keď sa pozrieme na kurikulárne dokumenty pre stredné školy, tak profil absolventa uvádza následovné. Žiak ovláda a využíva pri svojom vzdelávaní a tvorbe súčasné informačno-komunikačné technológie, vie vyhodnotiť a zaujať kritický postoj k informáciám, vrátane medzmediálnych informácií. A ešte sa to spomína aj pri matematike a práci s informáciami, čo je ďalšia samostatná vzdelávacia oblasť. A tam je uvedené, že podporuje schopnosť efektívnym a tvorivým spôsobom využívať informačno-komunikačné technológie, buduje informatickú kultúru založenú na rešpektovaní právnych a etických zásad. Opäť, nielen to, že to nie je uvedené v hlavných cieľoch všeobecných, základných, ale aj tieto formulácie v tých ďalších častiach textu sú stále dosť deklaratívne a málo konkrétne. Naopak, pri mediálnej gramotnosti, ako prerezovej téme na gymnáziách,
už vidíme istý postup dopredu, istý posun. Máme zahrnutý širší kontext, sociálne, etické, kultúrne aj hospodárske aspekty mediálneho sveta. Máme zahrnutú nadväznosť, čiže využitie každodennej a rôznorodnej skúsenosti žiakov s médiami a máme zahrnuté dokonca vyučovacie stratégie. Textuálna, kontextuálna analýza, simulácie, prípadové štúdie, tvorbu produktov. Celé by to bolo fajn a dalo by sa s tým pracovať, keby na gymnáziu nefungoval presne ten nepodarený systém aplikovania prerezových tém ako na základných školách. Čiže tamto to opäť zlyháva. A keď sa pozrieme opäť na gymnázia a vzdelávací štandard občianskej náuky, teda u nás je to občianska náuka, ako ste už pochopili sa názov vyučovacieho predmetu, tak tá neobsahuje ani tu, ani jeden tematický celok zameraný na mediálnu tematiku. Jediný výkonový štandard je vo filozofickej časti, filozofický spôsob osvojovania si sveta a konkrétne sa tam píše rozlíšiť pozitívny a negatívny vplyv médií na človeka a spoločnosť. Obsahový štandard to ďalej nerozoberá nejakým spôsobom. Naschvál som dal ako porovnanie informatiku, pretože v informatike sa to objavuje už trošku zasa opäť, ako to bolo v etickej výchove na základnej škole, tak aj tu v informatike sa objavujú konkrétne tematické celky, ktoré sa dajú prepojiť s mediálnou tematikou. Deklarovaná ambícia buduje informatickú kultúru, ktorá vychováva k efektívnemu využívaniu prostriedkov informačnej civilizácie s rešpektovaním právnych a etických zásad. A výkonové štandardy sú dodržiavať netiketu, hodnotiť dôveryhodnosť informácií, rozpoznávať počítačovú kriminalitu, rozlišovať legálny obsah, hodnotiť trendy a ich vplyv. Konkrétne ide o 3 tematické celky, ale obsahový štandard je uvedený iba v jednom prípade z týchto 3. A stojí vlastne na vode. Bezpečné a etické správanie na internete, činnosť hackerov, nezverejňovanie údajov, vymenovanie pojmov bez žiadnej následnosti a vysvetlenia. Čiže opäť sa dá hodnotiť to ako nedotiahnuté a nekonštruktívne. Hoci nejaký dobrý zámer tam určite bol, ale neviem, ako je to teda v Čechách, ale tá informatika je hlavne postavená na riešení hardvéru, softvéru, programovanie týchto veciach a toto je pre nich sekundárna podružná záležitosť. No čo sme teda zistili? Že z analyzovaných kurikulárnych spracovaní vzdelávacieho štandardu vyplýva, že zostávajú v súvislosti s mediálnou tematikou vedomostne a kompetenčne izolované, fádne, málo systematické, v konečnom dôsledku nekonštruktívne. Teória prerezovosti sa rozplynula v zložitej praxi realizovania kurikula a samotné predmety sa s tým adekvátne nevysporiadali. Občianska náuka, etická výchova, mediálny obsah sa v nich takmer nevyskytuje, akurát tej informatike je čiastočne prítomný, ale aj tak nedostatočný. No a teraz sa pozrieme, že kam sme to dopracovali v 2023 roku a prečo si myslím, že konečne ideme z toho marazmu trošku von, že máme nádej na lepšie zajtrajšky. Skutočnosť zlyhania v mediálnej výchove sa prestala ignorovať a vznikol nový štátny vzdelávací program základného vzdelávania, ktorý prináša zmeny nesúce potenciál. Kľúčovou zmenou je, že sa prechádza od voľného systému prierezových tém k záväznej štruktúre prierezových gramotností. Bola vytvorená takáto štruktúra nového kurikula trojúrovňová, kde máme nadpredmetové záležitosti, ktoré sa ťahnú cez celé vzdelávanie, cez celé kurikulum, to je charakter a metakognícia. Pod tým sa vidíte, že sú pospájané do kruhu digitálna gramotnosť, občianská gramotnosť, hore sociálna, emocionálna gramotnosť a tak ďalej. A v rámci toho sú ešte ďalšie gramotnosti, ktoré sú naviazané na jednotlivé vzdelávacie oblasti. Takto to vyzerá teda v textovej podobe. Nadpredmetové koncepty sú metakognícia a charakter, potom sú prierezové gramotnosti, ktoré nesúvisia iba s jednou vzdelávacou oblasťou, ale s viacerými naraz, sú aplikované vo viacerých. A teda tejto prierezové gramotnosti sú aj mediálna a digitálna gramotnosť a potom sú domenové gramotnosti vlastné pre každú zvlášť vzdelávaciu oblasť. No, čo sa nám teda stalo? Mediálna gramotnosť sa stala integrálnou zložkou občianskej gramotnosti a obsahuje tieto komponenty. Informačné zdroje a médiá, sociálne siete, reklama, mediálne účinky a komunikácia. Čo je ešte zásadné, nastala gradácia. Ako náhle sa urobili 3 cykly na základných školách po novom,
Začína sa od prvého ročníka, čiže mediálna gramotnosť sa rozvíja od 1. po 9. ročník cez gradáciu. A navyše, samozrejme, na konci je stanovené, na konci každého cyklu, že čo máš jak vedieť. Čiže sú jasne stanovené podmienky. Aby sme to zhrnuli, povinnosť namiesto voliteľnosti, zásadná zmena v implementácii prierezovej gramotnosti spočíva v tom, že jadrové obsahy gramotnosti sú integrálnou súčasťou vzdelávacích štandardov jednotlivých vzdelávacích oblastí a tak sa stávajú povinným vzdelávacím obsahom. Predchádzajúci voľný systém riešenia prierezových tém sa transformoval do záväznej podoby, stupňovito implementované do kurikula. Bonus k tomu, urobili sa hneď podporné materiály a pracuje sa na nich aj teraz. Existuje sprievodca prierezovými gramotnosťami, čiže komplexný metodický materiál, ktorý obsahuje príklady dobrej praxe. Potom sa prišlo s nevyhnutnosťou doplniť základný kurikulárny text o prílohu v podobe vymedzenia gramotnosti a jej gradácie, aby to bolo tabuľkovo jasne ukázané, že čo s tým súvisí a ako to graduje po tých jednotlivých cykloch. A okrem toho sa urobili multimediálne obsahy. Začalo sa o tom hovoriť v televízii, robia sa podcasty, vydávajú sa články v periodikách odborných a existujú už aj nové materiály podporné pre učiteľov metodické, s ktorými môžu pracovať. A priznám sa, že viaceré sú ale aj z Čech a tie sa využívajú tiež dosť často. No. Čiže nové kurikulum prináša zásadné zmeny v integrácii mediálnej gramotnosti do vzdelávacej oblasti človeka a spoločnosť, konkrétne do občianskej náuky a etickej výchovy. Občianskej náuke sa vychádza z cieľov rozvoj kritického myslenia voči médiám, pochopenie spoločného vplyvu, zodpovedné digitálne občianstvo. Tieto ciele sa potom transformujú do výkonových štandardov, ktoré sú vlastne konkretizáciou tých vyšších cieľov, v zmysle analýzy mediálnych správ, identifikácii manipulácie, porozumenie občianskej angažovanosti cez médiá, hodnotenie digitálnych informácií a v obsahovom štandarde to prechádza do úlohy médií v demokracii, spomína sa propaganda, dezinformácie, digitálne práva a zodpovednosť spojená so svetom médií, kyberšikana a mediálna etika. Podobné je to aj teda v etickej výchove, kde sa to rieši teraz z toho aspektu morálneho. Teda zatiaľ, čo staré kurikulum mediálny obsah takmer ignorovalo, nové ŠVP pre základné vzdelávanie explicitne integruje mediálnu gramotnosť ako kľúčovú súčasť občianskej a etickej výchovy. Dôkaz, tretí cyklus, máme jednoznačne vymedzený cieľ, analyzovať mediálne obsahy, vrátanie sociálnych sietí a ich vplyv na správanie a postoje ľudí, regulovať vlastné správanie v online prostredí a máme výkonový štandard rozpísaný s jednoznačnými požiadavkami. Na základnej škole nebolo ani čiarky pri občianskom komponente, pri občianskej náuke. Tu máme celý tematický celok s vymedzeným výkonovým štandardom na niekoľkých úrovniach. Navyše obsahový štandard sa zmenil. Už to nie sú iba pojmy základné, ale dostalo to úroveň činnostnú. Čiže aby bolo jasné, čo s tým má ten učiteľ robiť. Napríklad porovnávanie virtuálneho reálneho sveta, vzťahov, ktoré si v nich vytvárame, vplyv sociálnych sietí na osobnosť človeka a tak ďalej. Tie odkazy na tematický deň sú takisto dôležité, lebo ponovom má každá škola povinnosť raz za pol rok, 4 dni vyučovacie, využiť na aplikáciu aj prierezových tém. A to v minimálnom rozsahu po 5 vyučovacích hodín nasledujúcich za sebou. Čiže takzvané, môžeme to nazvať teda tematický deň, počas ktorého trieda alebo škola rieši iba jednu konkrétnu záležitosť, ale do hĺbky. No. A aby sme ešte raz si teda uvedomili, že kde nastal ten progres, pri mediálnej gramotnosti začíname od prvého cyklu cez základy média bezpečnosť, pochopenie reklamy napríklad ako informácie o produkte. V 4. 5. ročníku v 2. cykle sa prechádza na kritické myslenie a rozpoznávanie vplyvu médií. To už sú pravidlá slušného správania na internete, identifikácia presviedčacích techník v reklame. A v 3. cykle, to už sme si vlastne ukázali niektoré príklady, ide už o analýzu komplexných mediálnych správ, alebo dokonca o tvorbu zodpovedného digitálneho obsahu a o digitálne občianstvo.
Perspektíva spočíva v tom, pozitívne zmeny sme si vlastne zhrnuli, pretrvajúce výzvy, ktoré ešte musíme doriešiť, je zabezpečenie kvalitného prevedenia učiteľmi v triedách, čiže sme aj nejaké inovačné vzdelávania zabezpečiť a všeobecnú podporu teda pre pedagógov. Potom kontinuálne vzdelávanie, udržanie kroku s rýchlym vývojom mediálneho prostredia, čiže nezaspať, ale produkovať stále nové podporné materiály a vzdelávacie teda kursy pre učiteľov. A teda zabezpečiť nielen, že máme nejaké materiály už zabezpečené, nejaké základné, ale urobiť to systematicky, napríklad nejaký jednotný portál, z ktorého budú môcť učitelia čerpať informácie pravidelne, keď sa objaví niečo nové. A ešte, čo je do budúcna dôležité odporúčať, je tá spolupráca na prepojenie škôl s médiami, mimovládnymi organizáciami. To je tiež veľmi účinná záležitosť. Čiže potenciál pre Slovensku to určite nejaký je a budeme teda pracovať na prekonávaní víziev, ktoré nás čakajú. A ako posledná záležitosť, umelá inteligencia vo vzdelávaní, už sa to dostalo na úroveň, ktorá je komplikovaná pre samotných učiteľov, lebo žiaci vedia viacej o tom ako učitelia. Väčšinou o mnoho viacej. A ja začína s tým byť reálny problém. A konštatovala to aj minister školstva súčasný na Slovensku. A preto sa urobil sa teda program pre zavádzanie umelej inteligencie do vzdelávania. S tým, že od školského roka 2026-2027 by sa to teda malo vo väčšej miere aplikovať do vyučovacieho procesu. Nie sme až takí optimisti, vieme, ako fungujú stanovenia dátumov na Slovensku a ako sa oddelujú. Čiže bude to určite neskôr, ale už to, že sa s tým prišlo a že sa stanovil nejaký základný rámec cez dostupnosť, kvalitu, rovnosť, bezpečnosť a 5 základných teda kategórií, ktoré s tým súvisia, už to znamená, že konečne sa s tým niekto zaoberá aj na najvyšších miestach a že raz snáď sa dočkáme aj toho, že vzniknú materiály, ktoré budú užitočné nielen pre žiakov, ale hlavne pre učiteľov, aby sa naučili s tou umelou inteligenciou narábať bezpečne, zodpovedne. Ďakujem krásne za pozornosť. Děkujeme za příspěvek a otevírám diskusi. Já bych měl takový jako relativně jednoduchý otaz a možná jste se zmiňoval, jsem to jenom možná přeslechl. To nové kurikulum, už proběhl nějaký jako test na nějaké třeba slovenské škole o tom, jestli to opravdu bude fungovat, nebo to je v plánu teda teprve? My dúfame, že to fungovať bude, ale má to proháčik, že zavádza sa to plošne až do roku 2026-2027 v školskom roku. Momentálne prebehli dva školské roky skúšobné, dá sa povedať. V každom školskom roku pribudlo niekoľko desiatok až stoviek základných škôl, ktoré to skúšajú experimentálne, dá sa povedať. Hej. Čiže nejaké základné výsledky už budeme mať v dispozícii v najbližšej dobe. Predpokladám, že na konci budúceho školského roka alebo v priebehu. Ale zavádza sa to od prvého cyklu. Nezavádza sa to tak, že začíname od prvého, od 5. a od 6. ročníka, ale začíname od prvého cyklu, od prvého ročníka, čiže kým sa to dostane na ten druhý a tretí cyklus, je to už zaujímavejšie aj z pohľadu tejto tematiky, tak ešte prejde pár školských rokov. Dobře, děkuju. Já se zeptám taky, byť nějaké informace trošku mám, spolupracujeme s Nitrou, ale chtěla bych se zeptat, jestli nějak systematicky se připravují pregraduály, to znamená studijní programy na pedagogických fakultách pro výuku těch nových ŠVP. My jsme na tom stejně v Česku, prostě teď měníme studijní programy pregraduálů v souvislosti s RVP, zatím máme jenom základní školy, takže jak na tom vlastně je teď aktuálně Slovensko? Nie je moc dobré. Nie je moc dobré, pretože ten tlak bol na univerzity vytváraný od začiatku, ako sa prišlo s tým nápadom. Ja som totiž to bol na začiatku toho procesu, keď sa začali tvoriť kurikulárne materiály, potom som z toho procesu odišiel a išiel som teda na akademickú pôdu. A veľmi sa tlačilo na to, aby sa urobili tieto vzdelávacie programy, teda študijné programy pre učiteľov. Aj sa pripravili,
Ale my nemáme napríklad učiteľov, odborníkov, didaktikov na vzdelávaciu oblasť človek a spoločnosť, ktorí by vedeli odučiť celý vyučovací predmet človek a spoločnosť integrovaným spôsobom. Čiže je tu tlak na integráciu predmetov, na zapracovanie prerezových gramotností, ale my reálne ešte nemáme tých ľudí. A ak sa vytvorí aj vzdelávací študijný program na univerzite, u nás vznikol napríklad Trnave, vznikol pre vzdelávaciu oblasť človek a spoločnosť, s tým ale, že je poskladaný tak, že mnoho ľudí z rôznych katedier, ktorí sa niečomu rozumejú, sa tam proste by sa zaplietlo do tej výučby, takže nebolo by to moc konzistentné. A keď sa to spustilo, tak sa prihlásili 3 ľudia. Ak boli 3 ľuďom, to neotvorili. Takže zatiaľ je to na takéto úrovni. Já se chci zeptat, jestli je aktuálně nějaká jakoby vládní podpora, jo, tady těchto aktivit, protože když člověk sleduje, co se kolem médií na Slovensku děje, nejenom třeba pokud jde o nový zákon, který výrazně zasáhl do veřejnoprávních médií na Slovensku, pokud jde o propouštění některých novinářů a tak dál, tak se chci zeptat, jestli vůbec je jako aktuálně nějaká podpora tady těchto aktivit, protože zpovzdálí, tak jak to člověk sleduje z jiné země, se spíš zdá, že to, že ta mediální gramotnost není třeba příliš silná, tak spíš jako vyhovuje té současné vládní garnituře na Slovensku. Áno, to je pravda, niektorým to vyhovuje v maximálnej možnej miere. Ako by som na to odpovedal, no z vládnych kruhov, a teda z pohľadu súčasnej koalície, tam tá podpora naozaj nie je. Podpora je zabezpečená kvôli tomu, že boli nejaké kroky implementovania plánu obnovy a odolnosti, konkrétne komponentu 7, na ktorého základe vznikala aj táto kurikulárna reforma, a ktorej súčasťou bola povinnosť vytvárať doplnkové materiály. A práve na základe týchto financií a tohto plánu to jednoducho musí vznikať postupne. Ale že by to malo podporu nejakú z vyšších miest, tak to sa nedá povedať. Děkuji. Nějaký další dotaz? Dobrý den, já jenom drobnost. V Čechách se ta mediální tematika často spojuje s filmovou výchovou. Máte na Slovensku podobný problém, že se vlastně ty věci propojují, zaměňují, nebo to máte jinak? U nás ta filmová výchova od základní školy právě vstupuje do těch rámcových vzdělávacích programů jako součást povinná a čekáme, jakým způsobem se to potom na těch středních školách začne realizovat. No my s týmto, aspoň ja som o tom nepočul, že by sa nad týmto nejako uvažovalo. Vo všeobecnosti tá filmová produkcia, tvorba je na Čechách dlhodobo výraznejšia, takže u nás tých filmov vzniká málo väčšinou a až taký záujem o túto tematiku nie je. Aspoň nemám o tom informáciu momentálne. Děkujeme. Dobrý den, já jsem se chtěla zeptat, jestli spolupracujete třeba s jedním světem na školách nebo s nějakým takovým podobným projektem, který vlastně tematizuje právě to mediální vzdělávání a nabízí i právě projekty, respektive vzdělávání pro učitele, respektive pedagogy, třeba i volnočasové. Jestli s tím spolupracujete, se chci zeptat. Ja osobne nie. Ja som didaktik na občiansku náuku a teda nie som úplne, doteraz som nebol pripravovaný na to, že mám učiť mediálne záležitosti. Keďže v čase, keď som ja aj študoval, tak sa tieto veci ešte nejakým spôsobom neobjavovali. Ale a keď som učil na základnej škole v Nitre, tak už som bol oslovený ako koordinátor pre nejaké oblasti na škole, tak som bol oslovený práve touto organizáciou Jeden svet na školách a ponúkli nám teda dokumenty, že si môžeme teda zadarmo ich stiahnuť, odprezentovať žiakom, urobiť si dvojhodinovku, urobiť diskusiu na to a tak ďalej. To som využil, to sme urobili a viem o tom, že sa to robí na pomerne veľkom počte škôl na Slovensku a doteraz mi chodia od nich ponuky a materiály na Gmail, takže je to rozbehnuté aj na Slovensku a je veľa iných aj ďalších vecí. Napríklad sa robil, myslím, že týždeň mediálnej gramotnosti nedávno, pred pár mesiacmi na Slovensku. Čiže nejaké tie prvé veci, takéto systematickejšie sa už robia, ale nie je to ešte na úrovni, že by to bolo konštantne zapracované, že by to mala ako povinnosť využívať každá škola, samozrejme. Děkujem. Tak, děkuji za diskusi, děkuji moc za příspěvek i za zevrubné odpovědi.